Ahoj deti, ja sa volám tréner Maťo a mám tu takúto kolegyňku, ktorá sa volá trénerka Alex. My si teraz vyskúšame takú tenisovú rozcvičku, ako sa rozcvičujú detičky, dobre? Teraz vás poprosím, aby ste sa mi postavili, zobrali si náš papierik a urobili si z papierika guličku. Guličku spravíme. Dáme si medzi seba stoličku. Jeden stojí na jednej strane sieťky, druhý stojí na druhej strane. Dobre? Najprv si chytíme loptičku do ručičky, s ktorou píšeme. Tak to natiahnem a postavíme sa k môjmu kamarátovi bokom. Druhou ručičkou si na ňo ukážem a budeme si jemnúčko takto hádzať loptičku jeden druhému. Dobre? A medzi tým, aby sme len tak nestáli, keď nemáme loptičku, budeme cupitať nožičkami. Dobre? Hodím a cupitám. Výborne. Super. Ukážte, ako vám to ide? Perfektne, ale ručičku dáme loptičku dozadu a pekne hádžeme. Chytíme loptičku do dvoch ručičiek, ale otočíme sa teraz na druhú stranu, ako sme boli otočení predtým a budeme hádzať dvomi ručičkami. Dobre? A zase chytať. A dvomi ručičkami hádžeme dopredu a medzi hádzaním cupitkáme. Super, a medzi hádzaním cupitkáme. Teraz sa naučíme ďalší úder, dobre? A to je podanie. Čiže zoberieme si loptičku do ručičky, s ktorou hádžeme. Teraz zdvihneme ju sem hore nad hlavičku. Druhou ručičkou ukážem na môjho kamaráta a jemnučko mu budem hádzať takýmto oblúčikom a môj kamarát to bude chytať. Výborne. A hádžeme si a chytáme loptičku. No, ukážte, ako vám to ide. Aj Cvičkovi skúsime hodiť. Cvičko niekedy hrával tenis. A dal si za ucho. Teraz si dáme to najťažšie cvičenie, dobre? Budeme mať iba jednu loptičku a vašou úlohou bude hodíš loptičku o stôl a ten druhý ju snaží sa chytiť bez toho, aby padla na zem. Bude to ťažké. Dobre? A hop! A nevyšlo, nevadí. Teraz skúsim ja. Hop! A chytil som. Hop! A chytila, ale vypadlo. Dobre, a skúšajte teraz vy. Dobre, perfektne. A chytáme. Dobre, hop. Super, deťurence. Sadkáme si do lavíc naspäť. Mám dneska pre vás výzvu, ktorú si urobíte doma. Hodím loptičku o stenu, nechám spadnúť, chytím. Dobre? Hodím o stenu, nechám spadnúť, chytím. Keď vám to pôjde, pôjdeme dvoma ručičkami. Hodím o stenu, nechám spadnúť, chytím. A posledné cvičenie sme podávali, čiže hore, hodím do steny, nechám spadnúť, chytím. To máte ako výzvu. Ja sa teraz s vami rozlúčim. Ahoj!